dní a ešte potom sa s nimi môžete súdiť, lebo vám nedali do 30 dní odpoveď. Dobre, ešte mám Vladovačov. Martinovič, môžeme to ukončiť. Ďakujem vám všetkým. Prajem vám požehnané Vánočné svatky, radosti a pokoja. Áno, dobre. Pani kontrolórke, áno, odmena, že by sa nešlo dať to volačov. Ježiška, nie bohatý, ale už Ježiška, kde sme spomenuli. Robila, víte, ty začiatku ozaj robila, rozumíte ma. Kaničko, Ježiška. Volačo, keby sa jednalo. Čakali, bolo toho máte z začiatku, jasná. Nie, áno, koľko? 100 eur? Dobre, tých 100 eur navrhujeme teda, áno. Sme za to teda. Ďakujem, ešte to poviem. Uznesenie číslo 127 môžeme zastupiteľ schváluje odmenu hlavnej kontroly obce na výške 100 eur. Ja ako starosta nemám nárok. Vykonávať svoje povinnosti.